O tom, ako sa zo Slovenska dostať na Cambridge a odtiaľ rovno do Los Angeles a založiť si svoj startup, sme sa rozprávali v tomto dieli Talks by Grovit Google s Jakubom Jurovichom, ktorý je CTO, teda technický riaditeľ startupu Operam, ktorý má na starosti analytiku a marketingové kampane pre rôzne hollywoodske filmy. Určite si pozri celý tento diel, je inšpiratívny a plný zaujímavých informácií. Priatelia, je to neuveriteľné, ale máme ďalší diel Talks by Grovit Google, inšpiratívnych rozhovorov, ktoré vám majú pomôcť nakopnúť samých seba, keď chcete robiť nejaký biznis alebo keď chcete riešiť nejaký startup. A presne dneska tak o startupoch sa budeme rozprávať s Jakubom Jurovichom. Ahoj, ja ťa tu zdravím, vítam ťa u nás v Google, v priestore, kde to točíme. Ty si CTO, teda technický riaditeľ Operamu, čo je váš startup, ktorý si spolu založil. Ale on vznikol na základe toho, že ste chceli robiť niečo úplne iné. Alebo teda nie úplne iné, ale niečo iné. Hej, tak to vzniklo, bolo taký proces. V podstate my sme mali predtým inú firmu, ktorá takisto bola pôvodne akože situovaná práve v LA, lebo sme pracovali hlavne s hudobnými štúdiami. Pomohli sme im spracovať dáta, vydávať albumy a podobné veci. Ale tak akože, vieš, keď si v LA, tak skôr či neskôr sa k tým filmom dostaneš. A my sme sa takisto dostali práve k tým filmom, oslovil nás zo pár štúdií a spýtali sa nás, či by sme nedokázali pomôcť tiež s tými, práve s tými dátami, s tými analýzami. Dobre, to sa toto vás akože oslovili na základe toho, že ste mali referencie, že ste robili s tými hudobnými... Presne tak. Akože ten svet tam je, akože ten entertainment není až taký veľký. To je v podstate Hollywood. Maličké mestečko v rámci obrovského LA. A tam sa vlastne akože každý s každým pozná. Čiže tie relationships, ktoré tie vzťahy si buduješ celkom rýchlo. A potom stačí, že nieko napadne, že teraz máme nejaký nový film, čo by sme skúsili niečo nové, čo by sme použili túto firmu, ktorá robí niečo zaujímavé. Práve akože veci také, že algoritmami namiesto takého tradičného prístupu. Tak nám napísali, my sme spieli, že však OK, však to skúsme. A akože fungovalo to veľmi dobre, tak sme sa potom začali tým smerom vecej. Že ste sa začali fokusovať veci na ten smer. OK. Dobre, a ty si študoval na Cambridge. A ako sa chala zo Slovenska dostane na ten Cambridge? Ty si od začiatku ako keby nejak rozmýšľal na to, že pôjdeš študovať do zahraničia, mal si ten cieľ, že budeš v zahraničí robiť biznis, alebo... Jasné. V podstate ani nie. Ja som zo stredného Slovenska a nejako som vôbec tým nerozmýšľal. Ja som práve tak mal takú, vieš, že takú dilemu, že chcem ísť na vysokú školu, že chcem, nechcem a tak. Nakoniec som si povedal, že však OK, však to skúsim a šiel som do Brna na Masarykovú univerzitu. A akože ukázalo sa, že to bola celkom sranda. Nezarobilo to až tak veľa času, ako som si myslel. Takže som mal potom čas robiť svoje vlastné projekty, mohol som si proste učiť tie veci, čo ma zaujímali. A popri tom, keďže ten samotné štúdium bolo celkom zaujímavé, tak mal som celkom dobré študijné výsledky. A potom už som mal takú druhú dilemu, že OK, tak teraz skončím bakalára, že chcel by som byť toho mastra, akože magistra. A to som si povedal, že asi nie. Ale že keby na náhodou idem niekam, tak možno do zahraničia by som skúsil niečo nové. Tedy som sa hlásil na Oxford a na Cambridge. A akože bola taká diskusia s mamou, že mami, počuje, ale ja by som chcel robiť tie startupy, že ja viem, že ma zobrali na tie školy, ale tak ako... že ideš skúsať biznis. Ale tak jedného dňa sa proste tam vrátim, kebyže náhodou. Ja sa rozhodol, že idem robiť teda startupy. A s takouto myšlienkou, že ak ma tam zobrali raz, tak ma tam možno zoberú aj druhýkrát. Čo bolo strašne blbý nápad, to proste tak nefunguje. Neviem, prečo som si to hlavne myslel, že to akože bude v pohode. Potom som mal šťastie, že som na mňa nehnevali. Takže pekne vysvetlilo, že sa ospravedlňujem, že ďakujem za tú ponuku, ale ja teda skúsim budúci rok. No a potom som si akože vraval, že ten experience z toho štúdia v zahraničí mi dosť chýba, že rád by som to skúsil. Aspoň na chvíľu, že nemusím akože na celý rok, ale až na pár mesiacov. Tak som tam práve šiel študovať. A takisto dopadlo tak, že sa mi tam veľmi páčilo. Znova to nebolo až také časovo náročné, ako som si myslel. Takže
Hej, tak som vlastne popri tom začal robiť nejaké iné veci a medzi tým napríklad operám. Uh-huh. A to keď si bol ešte v tom Brne, uh-huh. alebo teraz neviem, či som správne zachytil ten časový, takže už si začal pracovať na nejakých startupoch a pôvodný plán bol, že pôjdeš rovno do Ameriky. Hej, to bolo... ako si sa dostal ku komunite ľudí, ktorí v Amerike začali robiť nejaké startupy? Alebo... No, ja som teda robil nejaké akože svoje vlastné projekty už počas školy. Teda akože niekedy dávno, chápeš, to bol taký boom, že a robiť nejaké webové šablóny a podobné veci. Hej. To sa potom akože celkom dobre začalo fungovať. Mhm. A si tak vedalo, že by som skúsil robiť aj niečo iné, že som chcel pracovať skôr takom akože viacej produkte, akože nejakej konkrétnej firme. Poznal som sa práve s chalami z Reprezentu, uh-huh. ktorí v tom čase proste zakladali kanceláriu v Prahe. Uh-huh. Tak som si rával však im poviem pomoc na chvíľu. S tým, že som to akože vedel, že mám nejaké ďalšie povinnosti, že musím dokončiť tú školu, chcel som ešte do sebe presiska pozrieť a podobné veci. A vlastne tieto kontakty mi tak akože nejako zostali a potom som na ne nadviazal presne a začali sme robiť ďalšie projekty. Uh-huh. Na základe čoho si vedel, že ideš spolupracovať s Reprezentom? Určite si ma v okolí proste desiatky startupov, že ak si vedel vybrať práve tento? Myslím si, že to bolo hlavne kvôli pár ľuďom, ktorých som poznal už dlhé roky, mm-hmm. o ktorých som vedel, že jedného dňa by som s nimi chcel niečo robiť. Čiže som kamarát a vraví, že počuj, že idem robiť túto firmu, že nechceš to robiť tiež, mm-hmm. tak si povedal, že toto je ono a idem to skúsiť. Mm-hmm. A v podstate myslím si, že to je hlavne o tom, že tých teda príležitostí je veľa, len o tom ľudia veľmi nevedia. Mm-hmm. A napríklad, keď som ja teda študoval v tom Brne, on tak akože vyzerá, že Brno je také akože menšie mesto, že tam sa toho až tak veľa nedieje, ale v skutočnosti dajú sa tam nájsť veľmi zaujímavé firmy, mm-hmm. a len treba hľadať. Mm-hmm. A potom akože skôr či neskôr sa k tomu dostaneš. Mm-hmm. A akože keď vieš programovať, mm-hmm. tak to je... že v podstate veľmi ľahké, lebo programátora teraz hľadá úplne každý. Mm-hmm. A prísť za nejakou firmou, s nejakým startupom a povedať, že počúvate, ja by som sa chcel niečo naučiť, vidím, že robíte zaujímavé veci, ja viem pomôcť s týmto a s týmto, mm-hmm. tak málo kedy sa stane, že ľudia to odmietnú, lebo vlastne každý potrebuje pomoc. A ty si sa programovať naučil, že ako, že sám si to kodil doma a potom si náskladil, že zbierať takéto skúsenosti do firiem? Ja som začal programovať asi tak dávnejšie, niekedy akože keď som mal nejakých 11 rokov, to bolo také, vieš, že si zaujím, to je teda zaujímavé, čo ako by som skúsil napísať nejaké akože jednoduché programy. A keď tak, som mal 11 rokov. Hej, a postupne som sa tak, akože, tak nejako k tomu stále vracal a som sa tak akože zlepšoval. Uh-huh. A potom keď som mal, akože keď už som mal tých nejakých 17-18, tak mal som taký ten experience, ktorý bol v podstate veľmi dobrý na to, aby som mohol spraviť takého startupu a tiež akože pomôcť s niečím konkrétnym. Uh-huh. Akože najlepšie sa si učiť na vlastných projektoch, uh-huh. že vieš, keď spravíš prvý projekt, tak dobre, akože máš veľké očakávanie, myslíš, že to bude najlepšia vec na svete, ale tak akože robíš to prvýkrát, takže asi tak bude vyzerať. Ale keď to spravíš druhýkrát, tretíkrát, tak sa to už tak postupne zlepšuje a na štvrtýkrát už proste poznáš tie procesy, poznáš tie nástroje, ktoré chceš využiť. Uh-huh. Vyzerá to lepšie, funguje to lepšie, má to lepšiu myšlienku a podobne. A v tých prvých startupoch a projektoch, čo si robil zadarmo alebo si mal hneď peniaze? To bolo všetko zadarmo, to bolo proste preto, že ma to hlavne bavilo. Uh-huh. Kebyže si vezmeme tento tvoj príbeh a pozrieme sa na to tak, že prečo si si nevybral skôr nejakú že istejšiu cestu, nejakú cestu akože korporácií a takých stabilných jobov a ideš teraz tou takou, takou strnistou cestou. Že čo bol ten tvoj rozhodovací nejaký faktor medzi týmito dvomi cestami? Ja som v podstate tým, že som robil nejaké tie vlastné projekty a konkrétne napríklad som robil tie šablóny, tak z toho som mal nejaký príjem. Uh-huh. A to bolo super, hej, že to ma vlastne tak dostal cez tú vysokú školu. Ale tak akože som si tak vravil, že na konci tej vysokej školy, že to je fajn, že akože mám nejaký príjem, ale nejak veľmi sa neposúvam, že keďže chcem robiť väčšie veci, tak určite dokážem robiť sám. Uh-huh. Asi by ma nebavilo robiť toto, chcel by som robiť niečo iné, nejaké iné firmy. A som tak povedal, že asi má viacej zmysel ísť do nejakého startupu, pracovať akože s chytrými ľuďmi, od ktorých sa mám čo naučiť. Myslím, že to tak akože veľmi dobre vyšlo. Uh-huh.
ma tak, že tak drží, že radšej tam preferujem práve tie skúsenosti nad nejakým, že takým, že s krátkodobým finančným ohodnotením. Takoutou istotou nejakou. Mm-hmm. Akože, mm-hmm. Že vlastne to stabilné finančné ohodnotenie, on to nikdy akože nemusí byť vždycky takto, že vyberáš si, že buď môžeš do korporácie za nejaký stabilný finančný príjem, alebo proste ideš teda späť k tým rožkom a ideš pracovať v startupe. V skutočnosti je to trošku naopak, minimálne z toho pohľadu, ako to vidím ja. Dajme tomu, že doštuduješ práve bakalára a dostaneš tam akože tú prvú ponuku od nejakej firmy. Pozrieť sa na tvoje rezume, že a tak si teda doštudoval, mal si celkom dobrý priemer, tak poďte s nami pracovať. Veľa ľudí akože si tak myslí, že toto je dobrá ponuka, že asi by som to nemal nejako zahadzovať a radšej akože pôjdem tam. Ten rozdiel je, že ty si môžeš povedať, že OK, však čo keby som radšej nejaké 3 mesiace skúsil niečo iné. Šiel som do nejakého startupu a tam sa niečo naučíš a potom keď sa 3 mesiace prídeš za tou istou firmou, ktorá ťa už teda akože raz zobrala, tak ten hiring proces je taký, že si nepovedia, že tento človek bol startupy, že toho nechceme. To je skôr také, že dobre, tak tento človek teda akože mal takéto rezume, plus ešte robil nejaké ďalšie projekty, kde sa naučil niečo viacej, plus teda akože už sme urobili to interview s ním predtým, takže teraz je vlastne v tej lepšej pozícii, ako bol predtým, takže veľmi radi. To je zaujímavý pohľad, že vlastne to vieš využiť na to, že vieš to benefitovať potom aj v tých tradičných firmách. Alebo no, presne tak. A zároveň akože tie platy, ono sa akože tak hovorí, že práve v tých korporáciách sú vyššie. Nemusí to byť vždy pravda. Veľakrát práve tie startupy, ktoré, dajme tomu, že existujú už nejaký rok a už majú nejaký funding za sebou a už sú nejaké trajektórii, tak práve, že oni sú tie, ktoré potrebujú nabrať veľa ľudí veľmi rýchlo. Ale sa tým pádom aj prispôsobujú tie presne tak. Prečo si založil Hack Cambridge? Že čo to je, že bol tam nejaký potenciál toho, že vychovať spolu nejakých ľudí, ktorých môžete potom hajrovať? Alebo iba tak akože dobrá vec, že poďme sa spolu nejak baviť? Alebo... Chápem. No keď som prišiel v ten Cambridge, chcel som si skúsiť ten študentský život na takejto type univerzity. A zároveň som si myslel, že tam stretnem strašne veľa chytrých ľudí, s ktorým potom niekedy budem môcť spolupracovať v budúcnosti. A on to nejde úplne, že samo od seba. Tá koncentrácia je teda akože veľmi, veľmi vysoká tých ľudí, ale každý má trošku iné záujmy. A veľa z nich je práve takých, že radšej by šli do tej akože korporácie, nechcú tak robiť nejaké riskantné veci. V tom momente som si tak uvedomil, že vlastne na Cambridge z nejakého dôvodu není žiadny hackathon. Boli tam nejaké takého menšieho charakteru, ale není žiadny akože taký väčší alebo oficiálny. Tiež ten kamarát tak akože vraví, že tak poďme niečo teda založiť. My sme tak, našli takú skupinku, poďme 6 ľudia, vravíme si, že tak to treba spraviť, proste hackathon to musí byť na našej škole. A tak sme to rozhodli, to spravíme. Ja som to robil hlavne kvôli tomu, že ten náš tím bol strašne dobrý. Chcel som s nimi tak robiť viacero vecí, bavil ma s nimi pracovať, takže niečo takéto vyšiel ako veľmi dobrý nápad, plus teda spoznáš veľa ďalších ľudí pri tom. Dobre, a založil si teda ten Hack Cambridge a spravili si nejaké hackatony a teraz, že ono to žije už takým samostatným životom? Bolo to najviac zaujímavé, že my sme nevedeli, čo robíme. To treba proste povedať takto na rovinu a tak si robíme, že OK, asi chceme, aby to bolo veľké. A my sme tak nevedeli, čo taký, že horný strop. Tak spomenem, že tak ideme tak rezvať nejaké peniaze a zadať sponzorov. A že asi tak, že čím viac, tým lepšie. No, ono sme potom zistili nejaké, že 4 mesiace neskôr, že vlastne to bol asi, že najväčší hackathon v Anglicku. Keď sme sa akože rozprávali s kamarátmi, že koľko vlastne mali oni sponzorov, tak mysleli, že akože my sme to spravili také, že nejaké 4-krát väčšie, ako je taký štandard. Tak sme spolu taký, že wow, že dobre, keby takéto veci vieme, tak asi robíme, menej sa pokúsime na nejaké konkrétne veci, ale potom už robíme možno niečo o tom programu alebo tak. A to bolo akože niečo veľmi zaujímavé. Takisto vieš, že naučíš sa niečo. A koľko tam došlo ľudí na ten hackathon? Nakoniec nás tam bolo myslím, že 350. Ty si taký ten networker, že chodíš na tých eventoch a bavíš sa s ľuďmi, alebo... Vôbec nie. Akože ja som programátor, hej. Čiže akože nejaké také socializovanie a networkové eventy nebolo úplne niečo, čo by som akože by bolo prirodzené. Ale
mal som, akže tak strávim si, však treba to skúsiť, hej, že keď to bude, budem to robiť 2 mesiace a nič to nebude, tak okay, tak je to blbosť a už sa to vykašľam a nebudem to robiť. Mm-hmm. Ale tak akože začali z toho byť nejaké zaujímavé výsledky a videl som, že sa to niekam posúva, tak som začal takýto networking trochu viac venovať. Vy máte v rámci Operamu nejakých ľudí, ktorí robia presne takéto veci, že chodia prezentovať na konferencie nejaké vaše success stories a takéto veci, že máte? My sa tomu práve tak trochu vyhýbame. Ten náš biznis je teda koncentrovaný hlavne v tom Hollywoode. A keďže to je taká menšia komunita ľudí, že je to o kontaktoch, že vy tak je to hlavne o kontaktoch. Robiť taký akože marketing, asi neprináša žiadnu nejakú že business value pre nás, takže snažíme sa skôr zamerať také veci, čo fungujú a tak akože navštevovanie konferencií nie je úplne. OK, ty si teraz CTO, čiže ty si proste akože šéf celého nejakého technologického vášho oddelenia aj. Koľko ľudí pod teba spadá? To je startup, teraz nás je niečo pod 150, myslím, že v tom vývojárskom týme je nás približne 30. 30. Ty si sa musel asi posunúť z toho tvojho programátorského čisto života aj do takého manažerského viacej? Ako tá firma začne rásť a už je viacero ľudí, čo píše ten kód, najmä tomu, že nás je 10, máš tam veľa takých iných povinností, hej, že presne robiť taký nejaký že produktový manažment alebo projektový manažment, nejakú stratégiu, tam robiť proste veci, nejaké operations, administratívu a podobne. A to sa začne postupne nabalovať a keď ty zistíš, že ty sa dokážeš venovať tomu programovaniu, dajme tomu, že nejaké že také dva dní do týždňa, niečo také, tak tých dvoch dní iba ten jeden deň vlastne stráviš akože zistiovaním, že čo sa vlastne stalo ten týždeň, kým si robil niečo iné. Takže už to nie je také produktívne a jedného dňa si tak akože musíš rozhodnúť, že okay, že asi nedokážeš kontribuutnosť tak dobre ako, ako iní ľudia a vrátiš sa k nejakým iným povinnostiam v tej firme. Čiže si sa pretransformoval na toho manažera, kodenie máš také akože voľnočasovú aktivitu, robíš aj to, čo ťa baví a to si nejak, ja neviem, si pozeral nejaké videá, že ako manažovať týmy, alebo mali ste vy v rámci firmy nejaké školenia, zavolali ste si nejakých skúsených ľudí, alebo že vieš, asi to není jednoduché. Keď tá firma rastie, tak akože predsa mať ten správny ten správny akože proces, ten správny management není úplne ľahké. To sú ľudia, ktorí sa venujú strašne dlhú dobu. Bolo niečo, čo som sa proste musel naučiť. Či už presne ako spomínal, že buď som si načítal veľa kníh o tom, alebo som pozeral nejaké prednášky, alebo som sa pýtal ľudí, že ako to robia oni. Naučíš sa. Ľudia majú rôzny experience a keď niekto príde a povie, že počuj, že v tvojom startupe o 5 ľuďoch by si mal robiť presne toto, čo robíme my s 500 ľuďmi, tak akože ono to je dobrá rada, len nie v tom správnom čase. Že asi úplne nepotrebuješ mať nejaký úžasný, obrovský systém na spracovanie to-do listov a proste ako to assignovať takým ľuďom a robiť proste šprinty a všetko možné. Akože je vás 5, hej, že jedného dňa to príde, mal by si na to pripravený a vedel si, že ktorým smerom asi existuje, že asi tak, to potom aplikujú. Ale zároveň musíš vedieť, že kedy to nepoužiť. Aj, jasné. Ja by som mal teraz pár otázok ohľadom Operamu a to hlavne preto, lebo ja neviem úplne, či správne chápem ten váš biznis. A to preto, lebo som čítal nejaké články, ktoré ale podľa mňa boli že staré a vy ste ten biznis sa vám nejak vyvinul ešte v čase. Lebo pôvodne, čo som čítal, tak to bolo o tom, že v podstate nahrádzate nejak reklamné agentúry a že pomáhate servovať ako keby tie reklamy na základe nejakých cielení a že máte nejaký svoj systém. Ale, čo som sa rozprával so svojím spolubývajúcim, ktorý bol na prezentácii nejakého vášho developera, tak že on zase má na starosti big data a že vlastne skúmate ako keby analyzujete filmy a snažíte sa pomôcť ich urobiť nejak lepšie, jasné, efektívnejšie. A teraz neviem, že čo z toho je správne, alebo... Toto je komplikované. Z toho dôvodu, že keď sme začínali, keď nás bolo 5, tak sme mohli pracovať na jednej veci. A tedy sme spojili, že čo vieme robiť, sú algoritmy, machine learning a vieme robiť ten advertising. Takže poďme urobiť najlepší nástroj,
ktoré dokáže automatizovať práve čo najviac z toho advertisingu. Mm-hmm. A toto sme proste robili, dajme tomu, že prvý rok, pridali sme nové featurey, pridali sme ďalšie platformy, vylepšili sme naše algoritmy, naše modely a podobne. Mm-hmm. Ale tá firma narastla. Už nás nie je 5. Mm-hmm. Už nás je 10-krát viacej. Mm-hmm. A to znamená, že môže byť výrazne, výrazne viacej veci. A my sme akože mali taký roadmap, vedeli sme, že v hlave, že jedného dňa, akože počuj, keď robíme tie filmy, tak mohli by sme vlastne robiť napríklad predpoveď, že koľko ten film zarobí. Mm-hmm. Nebudeš to robiť, keď máš 5 ľudí, ale keď už dáš viacej a už máš ten dataset, proste mm-hmm. už vieš, že rok zbieraš tie data, mm-hmm. tak zrazu môžeš robiť takéto veci. To náš core, čo je vlastne automatizovaný nákup reklamy pre, mm-hmm. pre veľké kampane, veľké znamená akože nejakých 5 miliónov plus dolarov mesačne cez napríklad konzultáciu, ako robiť, ako spracovať tie médiá, nejaké kreatíva, či už proste strany tých trailerov alebo vytvárať nejakého dodačného kontentu. Teraz sme z veľkej časti, myslím, že posledný rok bol hlavne taký, tako zamerali pre mňa ten data science, mm-hmm. rôzne modely, či už na tú predikciu toho, že koľko zarobí, koľko môže zarobiť ten film, mm-hmm. alebo viac menej hľadať nejaké diery na trhu. Už 2 roky nebol v kinách nejaký romantický film, mm-hmm. a vie, že ľudia to akože radi chodia, hej. tak si vieš naplánovať, že toto je ten release date, to si to chceš stihnúť. Mm-hmm. Ale zároveň proste sa môže stať, že ten istý víkend vychádza, dajme to bude Star Wars, mm-hmm. a nikto nepôjde dvakrát do kina mm-hmm. za jeden víkend. Takže takisto proste takéto, hej, takéto modely, takéto predikcie. Čiže ste taká akože technologickejšia reklamná agentúra zameraná na nejaký entertainment. Presne, my to robíme hlavne v Európe. Ten náš mm-hmm. produkt je z časti interný, mm-hmm. kde sme vytvorili celú tú pipeline. Vlastne od toho momentu, ako si ty rozhodneš, že OK, že mám teraz nejaký scenár mm-hmm. a chcem z toho spraviť film. To je taký akože proces, kde sedí veľa ľudí v jednej zestačke, mm-hmm. tak veľmi sa hádajú a potom si povedia na konci toho meetingu, že no dobre, poďme to spraviť, má to green light, dáme tam 200 miliónov. Mm-hmm. A takže vlastne v tomto začiatočnom štádiu mm-hmm. už pomáhame dávať tie analýzy, hej, že o čom to vlastne ten film asi bude, mm-hmm. a dať tam nájsť nejaké podobné filmy minulosti, mm-hmm. a ako performovali, mm-hmm. a čo bol teda ich cieľová skupina, mm-hmm. ako by sme mohli vlastne sa k ním dostať v tomto období. Mm-hmm. A potom vlastne ten film sprevádzame až dokým není v kinách, plus nejaký jeden mesiac. Mm-hmm. kedy už vlastne presne optimalizujeme tie spendy. Mm-hmm. Vieme, že máme takýto veľký budget a chceme teda akože nejako najlepšie zoptimalizovať, aby sa dostal čo najviac ľuďom. Mm-hmm. Tí ľudia, ktorí teda akože vidia ten trailer, by mali byť čo najviac excited, aby o tom povedali svojim ďalším kamarátom, mm-hmm. a podobne. Čiže okrem takých tých online-ových dát mm-hmm. si robíte aj nejaké akože offline-ové focus groupy, mm-hmm. napríklad, mm-hmm. že pozrite, teda dáte niekomu pozrieť nejaký trailer, mm-hmm. a pozeráte, skúmate jeho emóciu alebo niečo. Jedna z vecí. Mm-hmm. Druhá časť nášho produktu, ktorú sme tak akože postupne začali venovať, bolo, my sme dlho museli vlastne tie filmy, na ktorých pracujeme, mm-hmm. nemám na nej úplne kapacitu. Rastieme tak rýchlo, ako sa len dá, mm-hmm. napriek tomu musíme veľa filmov odmietať, mm-hmm. A práve na to je tá automatizácia. Mm-hmm. Všetko, čo sa dá spraviť, zautomatizovať, sa snažíme zautomatizovať, ale stále sa proste stane, že okay, máš nejaký artový film, ktorý teda vychádza na nejakom festivale a je niečím špecifický, nemôžeš použiť úplne ten štandardný template, chceš tam spraviť niečo zvlášť. Mm-hmm. Toto je niečo, čo by sme normálne dokázali spraviť, lebo ten budget je asi príliš malý pre nás, nedáva to úplne zmysel. Napriek tomu ten film je asi nejakého takého artového žánru, má možnosť vyhrať veľa ocenení, mm-hmm. ak sa spraví správne, ak proste mm-hmm. tam bude ten dobrý promotion. A to vlastne teraz vydávame taký ten, v podstate ako tú verejnú časť nášho produktu, kde už aj iné agentúry alebo proste iné štúdia môžu priamo prísť a robiť s tou našou technológiou. Predstav si, že si
nejaký executive vo filmovom štúdiu. Asi to máš strašne len na práci. Minulý týždeň si minul $1,000,000 na advertisingu. Že asi chceš vedieť, že ako tá kampaň dopadla. Štandardne sa to robí tak, že musíš prísť pondelok ráno na meeting a tak akože hodinu čakáš, kým ti teda ľudia vysvetlia, že čo všetko sa stalo ten posledný týždeň. Ale akože prečo nekážeš zautomatizovať, prečo si nemôžeš mať nejaký pekný dashboard, kde je všetko pekne vysvetlené. Že dajme tomu, že v piatok večer mám čas, tak si na mobil otvorím, že OK, ako teda prebieha naša kampaň, zistím, že štvrtok sme mali obrovský spike, lebo vtedy bola nejaká talk show, kde sme mali nejaký promotion a to sa vlastne odzrkadlilo na návštevnosti nášho webu a podobne. A tým pádom nemusíš čakať do toho pondelka, ale už vieš ten piatok večer povedať, že OK, zvýšme budget práve na túto initiatív, lebo to evidentne funguje a môžeme vlastne celý víkend z toho profitovať. Dobre, a teraz, že keď ti to ten dashboard, ja to volám tak, že vypluje tú informáciu, tak ty s tou informáciou vieš pracovať priamo tam v tom dashboarde nejak ďalej, alebo to potrebuješ nejak potom... No, asi z toho zrovna akože z toho zadného sedadla toho auta veľa toho nespravíš, ale dokážeš si prehýdať, predsa len akože my už to robíme 3 roky a dajme tomu, že vieš, keď sme robili 10 hororových filmov predtým, tak vieme, ako spraviť ten 11. A vieme teda akože odporučiť tie správne actions, takže veľmi ľahko máme proste tie dátové modely, ktoré ti dokážu odporučiť, že OK, teraz sa oplatí zvýšiť ten budget na túto kampaň. Ale to je tak akože kombinácia. Niekedy dáme taký akože osobný suggestion, čo by si mohol spraviť. Väčšine času vlastne to AI to spraví za teba. Proste vieme, že to dá zmysel, není dôvod, proste bol by si blbý, keby to nespravíš, tak to proste rovno spravíme. Sú nejaké filmy, ktoré akože odmietate, okrem toho teda, že majú malý budget a že pre vás je to nejaký... Je viacero dôvodov, kedy proste nemôžeme sa niečomu venovať. Častokrát zastane, že predsa len ten budget je príliš malý, že ten film sa chce releasnúť proste v pár kinách a bol by to pre nás príliš náročné to nastapovať a monitorovať. Keď sú to nejaké artové filmy, tak my ich robíme strašne radi. To je actually niečo, v čom sme veľmi dobrí. Lebo práve keď máš nejaký taký menší artový film, tak to je niečo, čo je taký že opak toho Deadpoolu. Že Deadpool má veľmi široký záber, ale keď máš napríklad, keď sme robili Moonlight, to je akože African-American drama, ktorá, akože tento samotný žáner asi nie úplne zaujíma celú Ameriku. Takže nájsť pre ten správny audience je veľmi ťažké. Ale pritom vieš, že keď nájdeš ten správny audience, tak je tak akože veľmi sa s tým stotožnia. A predsa len akože pôjdu do toho kina, budeš tam mať veľké conversions, budeš to mať veľmi zaujímavé výsledky. A aj kľudne z takého maličkého filmu, ako je Moonlight, potom to môžeš dostať Oscara za najlepší snímok. Taký druhý dôvod, prečo by sme nemohli spolupracovať s filmami, je, keď nás osloví príliš veľa ľudí naraz a všetci povedia, že my to chceme vydať v 2. februárový víkend. A už také, že počúvajte, ale akože my máme 5 filmov ten víkend, že ľudia môžu ísť reálne že na jeden, že možno na dva. A akože vieme spraviť, vie sa to pozrieť a dajme tomu, že nejaký film je orientovaný hlavne pre nejaké rodiny s deťmi a zvyšok je proste nejaký hororový, tak to vieme skombinovať. Ale keď máme proste dva hororové filmy naraz, tak to proste radšej povieme, že to radšej nie. Zháňanie ľudí LA, Praha, Bratislava, že kde to je nejak že najkomplikovanejšie, to vieš nejak posúdiť? Myslím, že všade to je to problém, ale z iného, akože iných dôvodov. Napríklad taká Bratislava je veľmi zaujímavá v tom, že je tu veľmi veľa chytrých ľudí, ale nemajú ten experience. Vieš, že keď sa rozprávame o nejakých projektoch na Slovensku, alebo nejakých firmách na Slovensku, tak ich je veľmi málo, ktoré by boli tak, že v tej našej veľkosti. A keď sa teda povieme, že chceme mať nejakého veľmi seniorného človeka, čo už viedol týmy o veľkosti 30 plus ľudí, tak asi nenájdeš v Bratislave firmu, čo má tú startupovú kultúru,
a majú tam ľudí, čo majú ten experience s vedením 30 plus ľudí. LA to je trochu ľahšie, tam tie firmy, startupy sú a tým pádom dokážeme tam nájsť tých tých skúsenejších ľudí. A Praha je akože veľmi podobná takej Bratislave, tým, že trošku väčšie, hej, že tých startupov máš trochu viac, viacero firiem to robí relatívne dobre. A som akože sme comfortable s tým, že zoberiem niekoho z inej kultúry, lebo vieme, že je to stočne podobá našej. Akože neprinosí vieš nejaké korporátne praktiky a proste nebudú tam robiť nejaké blbosti. Ty si jeden zo spoluzakladateľov. No a teda tí ostatní zakladatelia vášho startupu boli Slováci, Češi? Prevažne to boli Američania. Ja som bol vlastne prvý Slovak v tom startupu. A na nich si sa dostal cez Reprezent? Práve cez Reprezent. Business model Reprezentu bola taká evolúcia inej firmy, čo sa volala Prizeo. Ktorá pracovala hlavne s celebritami a mečovala ich s neziskovými organizáciami. Takže ty ako, dajme tomu fanúšik Justina Biebera, si povedal, že chcem ísť na večer s Justinom Bieberom a Justin Bieber povedal, že tak spravíme anketu, teraz sa stalo proste nejaké nešťastie, nejaké zemetrasenie v Haiti, čo keby sme vyzbierali $1 million pre tie obete a jeden človek, čo tých proste veľa čo prispieje, môže si s tou mnou ísť na večeru. Hej. No a toto vlastne bola tá firma, čo mečovala práve tie celebrity s neziskovými organizáciami a tie celebrity sú veľa. Takže tým pádom vlastne to bol ten pôvodný dôvod, prečo sme boli v LA. Z toho vlastne vzniklo Reprezent, čo bola taká evolúcia, akože next step, ktorý už nepracoval čisto s neziskovými organizáciami, ale proste to bol ten model mohol robiť každý. Ty si prvý Slovák, ktorý bol v tomto startupe a teraz v rámci LA je koľko Slovákov, ktorí, alebo si tam stále sám? Stal som to sám, predstavne pre startupy. Vymýšľať víza je veľmi komplikované, ten systém nie je úplne jednoduchý. Ale veľmi často ľudia vlastne chodia do tej kancelárie, vždy keď sa dá, tak v podstate robíme oficiálne, že business tripy. Vieš nám ty ako keby povedať nejaký, že reálny case, kedy proste ste videli nejaký, že brutálny výsledok, akože ok, chápem, že film získal Oscara, ktorý nebol úplne mainstreamový, bolo to na základe toho, že teda spolupracovali s vami, ale vy asi sa nedostávate do takej situácie, že už beží ten film a teraz vy to rýchlo potrebujete zachrániť, že proste. Hej, my sa vedeme hlavne tej strategii ešte predtým. No. A najradšej použijeme tie Oscary ako príklady, lebo to je niečo, čo akože náhodou to je veľmi zaujímavé, ten spôsob, ako to celé robí. Ty máš tú filmovú akadémiu a tá filmová akadémia má niekoľko tisícok členov. To už je veľké, hej. Nepamätám si presné číslo, myslím nejakých 6-7 tisíc, niečo také. Aj to možno je staré číslo, že odtedy to naraslo. A zrovna väčšina z nich tak trošku náhodou je priamo v Hollywoode. Takže ako ovplyvniť tých 70 ľudí v tej jednej akože koncentrovanej oblasti. Takže nenútne proste potrebuješ mať čo najviac kvalitný snímok. Ty hlavne sa potrebuješ vysiť, že ten snímok dostane k tým ľuďom. Že tých 70 ľudí sa naozaj pozrie. Oni to sú proste, to sú herci, to sú režiséri, to sú producenti, to sú scenáristi. Nie každý má čas proste vidieť všetkých, neviem koľko, proste 30 nominových filmov. Takže ten akože first step je dostať to priamo k tým. Z také akože zaujímavé štatistiky, že práve akože keď sú tie Oscary, tak ten január, február, akože cena billboardov na US 101, čo je tak akože diaľnica, čo ide medzi Universal City a Hollywoodom, akože sa zvojnásobí, lebo tam akože ty chcem mať tie svoje billboardy a proste presvedčiť tých ľudí, aby sa to hlasovali, aby ste to pozreli a podobne. Čiže je to stále tak, že problém distribúcie, ale ako náhle akože dostaneš tú distribúciu, tak potom teda vlastne prechádza ten prichádza na tú samotnú kvalitu toho snímku a musí teda akože byť dobrý, na ktorá si nič nehrá. A to som ja nevedel, čiže reálne ako keby keď vyhrá film Oscara, tak to týchto 6-7 tisíc ľudí vlastne o tom rozhoduje. Presne tak.
To sú presne tie hlasy, čo sa sčítavajú a trvá to a proste tam sú nejaké obdobia, kedy tí ľudí, tie filmy môžeš nominovať a potom sa vlastne rozposielajú to, ktoré poštou normálne chodí. Predstav si teraz, že toto videjko pozerajú ľudia, ktorí proste majú od 16 do 25 rokov, rozmýšľajú nad tým, že by ich chceli, alebo do 30 rokov, že by chceli nejak akože robiť nejaký biznis, robiť nejaké startupy, a že kebyže im máš niečo, že poradiť, čo by si poradil proste? Jasné, to vekové ohraničenie dáva úplne zmysel, lebo to je vlastne ten čas, kedy môžeš niečo takéto skúšať bez toho, aby si mal nejaké následky. Hej, vážne následky. Keď si na tej strednej škole, môžeš sa učiť svoje vlastné veci, učiť sa ako programovať, učiť sa ako robiť marketing, učiť sa proste všetko možné, čítať si o niečom, čo ťa zaujíma. Ak ti niečo fakt zaujíma, tak asi sa k tomu dostaneš, ak je to niečo z takej akože oblasti biznisu, tak asi skôr či neskôr tú firmu založíš. Mm-hmm. Proste, že nesedieť na ryti a iba tak akože čakať, ale byť taký, že proaktívny a niečo robiť, vzdelávať sa, vyhľadávať tie možnosti. Presne tak. Môže sa stať, že to príde samé od seba, hej, že z teba niekto príde a povie, že počuť, poďme robiť spolu niečo, nejaký projekt, ale tak akože let's be honest, asi skôr nie. Super, ja ti ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Jasne. Ďaká. Keby ste sa chceli vzdelávať, priatelia, v rámci marketingu online, v rámci biznisu, startupov, tak www.growwithgoogle.sk, úžasná stránka, kde tieto informácie viete získať. Tak nezabudnite ju navštíviť. Ahojte, priatelia.